darúčka na prstičky, zovieme ich do pestičky. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Bum, bum, na brátka, to je rozprávka krátka. Ahoj, ahoj, milé deti, a zdravím aj všetkých dospelákov, ktorí majú radi rozprávky. Dnešnú rozprávku som pre vás opäť vybrala od významného slovenského zberateľa ľudových rozprávok Pavla Dobšinského a volá sa Slncový kôň. Kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami a siedmimi dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, bola raz jedna krajina, smutná ako hrob, temná ako noc, lebo do nej nikdy nezasvietilo slnce. Ľudia by ju museli prenechať sovám a netopierom, keby kráľ nemal jedného koňa so slncom na čele. Zo slnca sa sypali na všetky strany jasné blesky, ako by z naozajstného slnka. Koňa vodili po krajine a kadiaľ s ním išli, ľuďom svietilo ako vodne, len čo za horu zašli, privalila sa hustá tma, že by ju mohol krájať. Naraz slncový kôň zmizol. Hustá tma zaľahla na celú krajinu. Ľudia sa nemohli ani hnúť, nie to polia obrábať, alebo si voľačo zarobiť. Všetci treli neslýchanú biedu a sám kráľ trpol, ako bude s jeho krajinou ďalej. Tak toto nemohlo zostať. Nuž sám kráľ sa vychytil i s vojskom slncového koňa hľadať. Po biede sa voľajako dobatkal na hranice svojho kráľovstva, kde mu z druhej krajiny začalo prebleskovať svetlo. Ale aj to svetielko sa len biedne prelamovalo cez husté hory, ktorým vidieť nebolo konca kraja. Išli už len ďalej, až sa dostali k jednému osamotenému, ošarpanému domčeku. V domčeku za stolom sedel akýsi človek a čítal z veľkej knihy. Keď ho kráľ pozdravil, vstal a povedal: "Práve čítam o tebe. Ideš hľadať slncového koňa. Ale ani sa neunúvaj, lebo ty ho nikdy nedostaneš. Zver to radšej na mňa, lebo ja som veštec. Dopravím ti ho na čas a tvoja krajina bude, ako bola predtým. Len či mi dáš jedného sluhu na pomoc, ktorého si vyberiem. Ty sa musíš ešte dnes vrátiť domov, lebo ťa tam treba, aby krajina ani v tme nebola bez hlavy." "Ej, veru, bohato sa ti odmením, keď to urobíš a mňa i mojich poddaných zachrániš," povedal kráľ a hneď na všetko pristal. Bez otáľania sa vrátil aj s celým svojím vojskom domov. U veštca ostal iba sluha, ktorého si veštec sám vybral. I tohto usadil len do kúta, sám si sadol za stôl a čítal v tej veľkej knihe až do neskorého večera. Na svitaní už boli na ceste a išli dlho, veľmi dlho. Prešli 6 krajín a iba v 7. zastali, a to rovno pod kráľovským zámkom. Kráľovali tam traja bratia, synovia jednej strigy, ktorým mať vyhľadala za ženy 3 sestry. Veštec prikázal sluhovi, aby sa tam učúpil dakde podbralo. Sám sa premenil na zelené vtáča a vyletel k najstaršej neveste na oblok. Tak dlho doň ďupkal a okolo poletúval, kým mu neotvorila. Mala rada vtáčatá, nuž hladkala ho a hovorila: "Ach, potvorka, či si mi milé, keby bol doma môj muž, veru, že aj ten by mal radosť, ale ten sa vráti iba na večer. Išiel si tretinu krajiny obzerať." Veštec viac nepotreboval vedieť.
ale v tom vpálila do izby stará striga a vtáča ak zaškrtiť, tak zaškrtiť. Ešte by ťa tu skrvavilo, povedala dievke. Už ho dočahovala prstami ako hrábľavy, ale vtáča sa rýchlo premenilo na človeka a kým sa tie dve spametali, ten poď ho von dvermi. Zase sa premenil na zelené vtáča a vyletel do obloka strednej neveste. Ďupkal doňho, kým mu neotvorila. Tá sa tiež vtáčaťu potešila, hladkala ho a hovorila. Ach, potvorka, veru, že si mi milé, keby bol doma môj muž, veru, že by sa aj ten potešil. Ale ten príde až na druhý večer. Išiel si dve tretiny krajiny obzerať. Veštcovi ani nebolo treba viac vedieť. V tom však vpálila do izby stará striga a vtáča chcela len zaškrtiť a zaškrtiť. Ešte by ťa tu skrvavilo, povedala dievke. A už ho dočahovala prstami ako hrabľami. Ale vtáča sa rýchlo premenilo na človeka a kým sa tie spametali, ten poď ho von dvermi. Ešte raz sa premenil na zelené vtáča a vyletel do obloka najmladšej neveste. Ďupkal doňho, kým mu neotvorila. Tá sa ešte vtáčaťu potešila najviac, hladkala ho a hovorila. Ach, potvorka, či si mi milé, keby bol doma môj muž, veru aj on by má radosť. Ten sa však vráti až na tretí večer. Išiel si poobzerať všetky tri tretiny kráľovstva. Veštec už vedel všetko, čo sa chcel dozvedieť. No ešte len teraz mal zle pochodiť. Stará pripálila ako besná a len, že ho neschmatla. Naraz sa však premenil na človeka a poď ho von. Mali ho vidieť. Dobehol k sluhovi, prikázal mu, aby išiel do mesta nakúpiť na 3 dní jedla a sám sa rýchlým krokom ponáhľal za mesto do hory. Vedel, že s babou by neboli žarty, keby ho tam dakde dopadla. Sluha za ním dobehol celý zadýchčaný, vraj v meste je veľký zhon za akýmsi človekom. Ešte dobre, že jeho nepochytili. Teraz už išli ďalej až k jednému mostu, cez ktorý museli prechádzať babiny synovia, keď sa chceli dostať domov. Veštec cez most prevalil brvno a potom čušali až do večera. Večer bolo už zďaleka počuť konský dupot. To sa vracal najstarší kráľ. Na moste sa mu kôň o to brvno potkol. Ej, čo za oplana túto brvno zvalil, zvolal rozhnevaný kráľ. Ja som ho zvalil. A čo chceš so mnou, že mi nadávaš do oplanov? Vyskočil veštec spod mosta. To chcem, že mi za to kožou zaplatíš. Kráľ vytiahol na veštca meč. Ale vytiahol ho aj veštec a rúbali sa. Ale veštec kráľa zronil. Mŕtvého priviazal o sedlo a koňa pošíbal, aby pánovo telo odniesol domov. Sám sa zasa utiahol pod most k sluhovi a čušali tam až do druhého večera. Večer sa vracal domov druhý kráľ a na moste sa potkol o brvno. Ej, čo za oplana, čo to brvno zavalil do cesty? Zvolal rozhnevaný. Ja som ho zavalil. A čo chceš so mnou, že mi nadávaš do oplanov? Vyskočil veštec spod mosta. To chcem, že mi za to a za tú preliatú krv hneď zaplatíš, skríkol kráľ a vytiahol na veštca meč. Tasil aj veštec a rúbali sa. Ale veštec kráľa zronil. Mŕtvého priviazal o sedlo a koňa pošíbal, aby si pánovo telo zaniesol domov. Sám sa zase utiahol pod most a čušali tam aj so sluhom až do tretieho večera. Na tretí večer priletel najmladší kráľ na tom slncovom koni. Ten sa nepotkol, ale kráľovi sa pred očami začervenala preliatá krv. Ej,
zvolal. Aký zlosím mi tu do cesty krv prelial. Ja som ju prelial. A je to krv tvojich bratov. Vyskočil na kráľa veštec s holým mečom. Rúbali sa, ťali, ale nič nezdolali, iba čo meče dolámali. Tu povedal veštec. S mečmi nič nevykonáme, ale vieš ty čo? Premeňme sa na kolesa a pustme sa proti sebe z týchto strání do doliny. Dobre, odpovedal kráľ. Ja budem vozovým kolesom a ty len takým ľahším. Ej, nie tak. Ty budeš ľahším a ja vozovým, vraví veštec. Kráľ pristal aj na to. Hneď vyšli na tie vrchy a pustili sa ako kolesá dolu stráňami proti sebe. Vozové koleso sa rozbehlo a tresk do ľahšieho, že sa priam rozsypalo. Z vozového kolesa vyskočil veštec a zvolal. Už si tam, ja som vyhral. Len pomaly, pán brat, zvolal kráľ a postavil sa pred veštca. Ešte si mi len prsty polámal. Ale vieš čo? Spravme sa na plamene a páľme sa. Ja budem červený, ty belasý plameň. Ej, nie tak, veštec mu na to. Ty budeš belasý a ja červený. Aj na to kráľ pristal. Premenili sa hneď pri moste na plamene a nemilosrdne pálili jeden druhého. Pálili sa dlho, ale nič z toho nebolo. Kde sa vzal, tam sa vzal, prišiel tam starý žobrák. Starý otec, zavolal belasý plameň. Donesteže vody a zalejte tento červený plameň. Dám vám grajciar. Starký sa pobral a už tú vodu niesol. Ale v tom červený plameň zakričal. Starý otec, ja vám dám groš, ak tú vodu vylejete na tento belasý plameň. Starý otec tak aj urobil, lebo podistým aj uňho groš platil viac ako grajciar. V okamihu bolo po kráľovi. Červený plameň sa premenil na človeka, chytil slncového konia za kantár a vysadol naň. Žobráčikovi sa pekne poďakoval za službu, zavolal sluhu a vedno sa pustili ďalej svojou cestou. Šli a šli, ale ani stará striga nemeškala, len čo tých dvoch mŕtvých pochovala. Nedala nič na nevesty, čo ako horko nariekali. Len raz zaiskrila očami, dupla nohou, sadla na ohreblo, schytila tie tri dievky pod pazuchy a poď ho s nimi do povetria. A naši pútnici sa len poberali ďalej a ďalej šírými horami, holými pustatinami, bez jedla, bez pitia, lebo sa im tu strava už dávno minula. Strašný hlad moril najmä veštcovho sluhu. A tam, kde predtým nebolo ani plánočky, zrazu zbadali krásnu zarodenú jabloň. Sluha bežal vopred, že si z konárov nachýlených až k zemi naberie jablk aj na cestu. Netrhaj, netrhaj, zakričal na neho veštec. Počkaj, ja skoča krajšie dočiahnem. Veštec na koni priskočil a mečom silno zaťal do jablone. Vystrekla z nej červená krv a jabloň sa zvalila. Vidíš, povedal veštec. Takto by si ty tu ležal, keby si bol čo len do jedného jablka zahryzol. Lebo toto bola najstaršia kráľovná, ktorú nám striga takto do cesty postavila, aby nás jablkami otrávila. Ale už je po nej. Poďme smelo ďalej. Nemuseli ísť ďaleko a prišli k studničke, čistej ako zlato. Ej, riekol sluha, ale sa už aspoň napijem a zdá je hlad, tak oklamem. Počkaj, povedal veštec, sám ti načriem. Začrel do studničky, ale mečom. Vrazil ho do nej až po rukoveď. Studňa hneď zvrela červenou krvou. Vidíš, povedal veštec sluhovi,
Takto by si bol ty pochodil. Lebo toto bola stredná kráľovná, ktorú nám striga postavila do cesty, aby nás smedných otrávila. Ale je už po nej. Môžeme ísť smelo a resko ďalej. A zase nemuseli ísť ďaleko, prišli k utešenému ružovému kríku. Sluha si myslel, že si aspoň k tým ružiam privonia, keď nebolo čo jesť ani piť. Ale veštec ešte len teraz skočil k ružiam a všetky pozrážal mečom. Červená krv z nich striekala na všetky strany. Toto bola najmladšia kráľovná, povedal. Mala nás otráviť vôňou, ale je už po nej. Strigu môže od jedu puknúť tam, kde je. Tá sa k nám už neopováži. Ej, veď sme už aj dosť prestáli, povedal sluha. Ten slncový kvoň je veru zaslúžený. Zaslúžený ako zaslúžený, povedal veštec. Ešte stále nie je náš. Ej, to by veru už nebolo s kostolným poriadkom, vraví sluha. No len no, počkaj, veštec mu na to. Sotva to dopovedal, kde sa vzalo, tam sa vzalo, bežalo proti ním malé chlapča s kantárom v hrsti. Keď popri koni prebiehalo, len kantárom zaštrkotalo. V okamihu bol veštec zo slncového konia na holej zemi a na koni ďalej cválalo chlapča. Či som ti nepovedal, že sme na holom, povedal veštec. Tak je tak, prisviečal smutný sluha. Nuž ale, čože je to za chlapčisko? Kto by v čom hľadal toľké šibalstvo? Ej, keby som ťa dostal do hrsti, hrozil za ním pesťou. Nuž, ak len to chceš, bež za ním, povedal mu veštec. Ale vieš čo? Darmo by si sa už ďalej namáhal, toho by si ty nikdy nedostal. Poviem ti dačo lepšie. Pober sa pekne domov, čo skoro prídeš na také miesto, kde sa ti dostane aj voľačo pod zuby. Ja ťa dohoním, keď bude slncový kvoň zase môj. Rozišli sa a veštec sa vychytil naspäť za malým čarodejníkom. Onedlho ho dohonil a potom sa už uberal pomaly za ním, akoby voľajaký pocestný. V tom sa chlapča obzrelo a zavolalo na ňo. Dobrý človek, odkiaľže ste vy? Z ďalekej krajiny, odpovedá mu veštec. A kamže idete? Nuž, idem si hľadať dáku službu, veštec na to. A či sa rozumiete okolo koní? Akože by som sa nerozumiel, veď sám som mal koňa. Zaradovalo sa chlápe a veštec sa stal od tej chvíle čarodejníkovým sluhom. Prišli do čarodejníkovho zámku. Veštec zaviedol slncového koňa do stajne a statočne ho obriadzal ako naozaj svojho. A čarodejník teraz hútal už len o jednom. Ako by dostal ešte aj krásnu kňažnú z mora, keď už má slncového koňa. A veru, že musel byť do toho veľmi zahútaný, keď pri všetkých svojich čarodejstvách ani toľko nevyhútal, čo to má za sluhu. Ale sa i s kočom, i so všetkým na ňo zveril. Raz si ho zavolal k sebe a povedal mu. Ej, sluha môj, keď si ty taký šikovný, ak mi ty nedovedieš kňažnú, čo býva v zámku uprostred mora, si syn smrti. A ten zámok vám bol, hľadteže, vystavaný na takomto poli, čo až do neba siahal a prístup k nemu odnikiaľ. Ale pán sa nestará, ako sluha urobí, čo mu rozkázal, len aby poslúchol a aby tu už čím skôr bol aj s pannou nevestou. Veštec si zadovážil loď, naplnil ju drahým tovarom, najmä stužkami, šatkami a šatmi, jedny nad druhé krajšími. Tie najkrajšie vyvesil na lodi a tak pristal pri zámku, vystavanom na vysokom topoli uprostred mora.
Ledva to kňažná zahliadla, už poslala slúžku, či je to všetko na predaj. Veru, na predaj a na výber, povedal veštec. Len nech sa páči kňažnej dolu, vyberie si po vôli. A dám lacno. Kňažná sa spustila na loď, preberala sa medzi krásnymi stužkami a šatkami a vyberala si do vôle. Ani nezbadala, že loď už prudko vesluje a doháňa brehy. Až keď chcela ísť von, zbadala, čo sa stalo. Viem už, komu ma vezieš, povedala. Ale nenechaj ma tam dlho. Zaveď ma radšej k tomu kráľovi, ktorému vedieš slncového koňa. Veru, aj ja si myslím, že by tebe lepšie tam pristalo. A tak sa aj stane, len čo sa vyzvieš, v čom spočíva čarodejníková moc. Už boli dohodnutí a veselo pristáli pri brehu. Čarodejné chlapčiatko ich už čakalo a ťapkalo, skákalo od radosti, že má kňažnú. Ona zase okolo neho pekne štebotala. A štebotala ako lastovička, kým jej nevyjavil, že veru tam, za zámkom v horách, stojí veľký strom, pod stromom sa pasie jeleň, v tom jeleňovi je kačka a v tej kačke zlaté vajce. A v tom vajci, hľadže duša moja, v tom je všetka moja moc, lebo to je moje srdce. Ale nikomu to nepovedz a bude nám hej. Budeme sa nosiť na slncovom koni, dodalo chlápe. Ale kňažnej sa nechcelo s chlapčiskom ani na slncovom koni nosiť. Keď zaspal, zašla za veštcom a všetko mu vyrozprávala. Veštec išiel do hory, jelenia pod veľkým stromom zastrelil, kačicu z neho vypáral a z kačice vybral vajce. Vajce vypil a bolo po čarodejníkovej moci. Ostal slabý naozaj ako dieťa, lebo všetka jeho moc prešla do veštca. Veštec posadil kňažnú na slncového koňa a tak ju viedol ku kráľovi. Keď došli na hranice tmavého kráľovstva, našli tam veštcovho sluhu, lebo tomu sa nechcelo zo svetla do tmy, ba aj sa bál predstúpiť pred kráľa s takým nejakým chýrom. Ale teraz vďačne aj on sprevádzal kňažnú. A keď sa zo slncového koňa rozlietli blesky do predtým tmavej krajiny, hrnulo sa im v ústrety všetko ľudstvo. Aj sám kráľ letel ako na krídlach. Len nevedel, čo si má obzerať skôr. Či skôr slncového koňa, a či krásnu kňažnú, ktorá na ňom sedela. Ale bolo dobre tak, ako bolo. Veštec doviedol nielen slncového koňa pre tmavú krajinu, lež aj mladému kráľovi driečnú nevestu. Bolo tam vítania, bolo že tam radosti. Milého veštca na rukách nosili, obsýpali chválami, nevedeli sa mu naďakovať. Kráľ mu hneď chcel dať polovičku kráľovstva. Ale veštec nič neprijal. Mne je nadovšetko môj domček a moja kniha, povedal napokon. Čo som z nej pre teba vyčítal a tebe doviedol, to si maj a šťastne kráľuj. Odobral sa a odišiel. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Lúči sa s vami teta Silvia z knižnice. Prajem vám naďalej čarokrásny deň.